O tom, aké nebezpečné je pohŕdanie podľa Valéria Sinelníkova. Ak v podvedomí niekým pohŕdate a odsudzujete ho, tak si takýmito pocitmi a emóciami do života privolávate podlých a nízkych ľudí. Práve preto sa do vášho sveta takíto ľudia aj dostali. Vy ich nielenže priťahujete, vy si ich skrátka sami vytvárate. Ľudia nie sú ani dobrí, ani zlí, nie sú ani vysokí, ani nízki. My ich takými robíme. Pohŕdanie je pre človeka mimoriadne nebezpečný cit. Ak niekým pohŕdame, asi chceme, aby sa z nášho života navždy vytratil. Neprijímame ho. Ale vedie to náš svet. Takže ten človek len odráža naše pocity a emócie. Ak ním pohŕdame, ničíme samých seba. A ak je pohŕdanie namierené na celú skupinu ľudí, tak netrpíme len my, ale budú trpieť aj naše deti. Ak sa chcete zbaviť podlých a nemorálnych ľudí, zmeňte svoje myšlienky. Prestaňte ľuďmi pohŕdať a odsudzovať ich. Nedeľte svet na dobrý a zlý. Potrebu kritizovať, odsudzovať a pohŕdať môžete veľmi ľahko odstrániť. Musíte len pochopiť, že vesmír je veľmi harmonický a spravodlivý a že každý dostane len to, čo si zaslúži. To znamená podľa svojej viery a myšlienok. Nesnažte sa zmeniť vesmír. Zmeňte len svoj svet. Spravodlivosť a harmónia zrejme chýba predovšetkým vo vašom svete.